Uvažujete o kúpe čistiarne odpadových vôd? Stavte na slovenskú kvalitu, serióznosť a blízkosť. Bardejovská spoločnosť Nasaplast je váš regionálny partner. Na slovenskom trhu úspešne pôsobí už 26 rokov. V Nasaplaste vyrábame a ponúkame viac typov čistiarní odpadových vôd. Polypropylénový plast plošne zvárame pomocou CNC technológie. Výsledok? Každý zvár je dôsledne prekontrolovaný a dosahuje až 98% pevnosti pôvodného materiálu. Uhlové spoje realizujeme špeciálnym extrúderom a vodorovné tvary precízne frézujeme. Naša technológia nepozná kompromisy. Všetky naše produkty sú staticky prepočítané a prísne certifikované. S nami získate nielen špičkový produkt, ale aj rýchly regionálny servis. V Nasaplaste vytvárame kvalitu dostupnú pre každého. Nasaplast – čisté riešenia pre vašu budúcnosť.